No jo. Kimo dneska bude mať svoj deň, pretože mám od neho šialene veľa vecí poslednú dobu. Šialene veľa. A musím povedať, že tie veci teda stoja za to. Po neuveriteľnom farme na naraji zobral Montanu, ktorá je dosť hejtená ako bitevka, pretože voči ostatným bitevčičkám ťaháš za ten kratší koniec, povedať to veľmi slušne. Všetko nové, čo došlo do hry po Montane, je samozrejme lepšie. Možno až na Gekačko, ktoré bohužiaľ zatiaľ stále stráca na ostatných úplne maximálne. Dá sa s Gekačkom sem tam niečo, ale Geka už nie je to, čo bývalo. Každopádne, divízia u nás, ako Kohi, Elite a Kimot, to je taká klasika. Randomácka, to je proste ako vyfarmovači winrateu a všetkého možného. Kombinácia Colbert, Montana Z52, matchmaking taký, že full 10 a celkom zaujímavé, že len dve bitevky a 4 DDčka, inak zbytok krížniky, čož dosť zaujímavé, poslednú dobu sa hrávajú tie krížniky. Predtým to bolo väčšinou 4-5 bitevek na každej strane, 4 DDčka a do toho 2 krížniky a lietadlovka. Dneska tie lietadlovky sú trošku obmedzené počtom aj hraním. Je to samozrejme zo zjavných dôvodov a všetkých zmien, ktoré sa ich dotkli. A dúfajme, že už nedotknú, lebo... Lebo? Jelida ide do C-čka. Koho ide poza ostrov? Samozrejme, to je Colbert, to je Les Cartones. A Kimo si tu ide brániť Jelidu, prichádza mu tam Des Moines. Tak poď. Prvý šotík na Des Moines. No ale pekne, pekne, 13. Nebolo to úplne špatné, ale mohli ste si všimnúť, akým spôsobom tie granáty leteli, že neboli úplne spojené jednak spolu. A hlavne najväčšia nevýhoda Montany sú práve tie kanóny, no. Tie 406 na dnešnú hru. Pokiaľ je niekto broadside, áno, Montana trestá. Pokiaľ nie ste broadside, Montana stráca. To je bohužiaľ tá nepríjemnosť oproti tomu, že zoberete si Yamato, zoberete si Shikishimu, zoberete si Republiku. To sú proste lode, ktoré dokážu fakt ako aj na veľké vzdialenosti pri tých granátoch. To nehovorím samozrejme Kremlin, Slava, Thunderer. Každá loď má nejakú svoju brutálnu výhodu. Tá Montana je doslova taká, že nemastná, neslaná. Je to velikánsky problém. Dedlo máme na boku. Nie, Torped 5. Torped, to bude Shima? Asi. Podľa počtu Torpedos. Alebo Har... Ne. Ne, viac ich bolo. To bude Shima. Marcel, Bing, dole, Somerzie, Shima. Hindiasek, čistý broadside. Kimo dnes strela? Kimo sa snaží počkať na to zao, hej? A, toto zao. Kámo. Takto, hej. Pa, ha. Či. To som si práve v duchu povedal, že tí chlapci z toho klanu... Jaký to tam, ty vole, to bol dobrý zásyp. BS39, obidva broadside, vrátane Hindiasa, vrátane tej Montany. Kimo to hodil trošku na zadek. Trošku smola. Shot dobrý, síce za 20 niečo tisíc, ale hodil to viac na riť. Pozri sa. Kámo, ale ten Hindenburg s tou Montanou, proste čistý broadside, to je... Jako, áno, idú proti jednej Montane, Z52 a Yoshinu, ale... Ten broadside, kámo. To tí chlapci vedia, tu je tá Shima. To je tá Shima, takže Shima bude prilita. Shimu to treba zrušiť čím skôr. Zetku chytilo fajne na hydro. A sype do nej. Dobre, aspoň 2700. To je to, čo stále hovorím, akýkoľvek hit z bitevky do DDčka, byť to len jeden overpen za 1350 a podobné čísla, všetko proste pomáha, všetko.
Šima prežila, to je škoda, ale Montana stále drží broadside. Hindia stále drží broadside. Tí chlapci to majú, no, vymyslené. Montana konečne začala niekam točiť. Kimo sa nevie rozhodnúť, že po kom bude prvom strieľať. Vybral si Hindenburg na 20 km. No vidíme, či stále Hindia sproste ostane na tej line svojej. Ale vyzerá, že Hindiasovi sa nechce ani pohnúť. Kámo, ten Hindias, to je normálne, to je, ty vole, to je plankton. Hej, jako povedz mi, jedna bitevka tam je oproti jedna. To znamená, celá tvoja úloha ako krížnik uhlovať sa voči jednej jedinej lodi a ty ukážeš broadside. A ukážeš ho už do 5 minút v kuse. To je krásne. A? Sláva tam niekoho strestala. Marso. Tam je to Zao. Kimot zatiaľ pekná hra, musí poďakovať hentým dvom chlapcom BS39, veľce kvalitní hráči. Jelida sa tam dostal do nejakého prúseru medzi Zao a Somersa a vidím tam aj Demoina. Koho je s Colbertom niekde vzadu. Ono, normálne by ste si povedali, že ľudia spolupracujú v divízii, ale ono je to také zvláštne. Hlavne v tomto našom klane, pretože u nás to väčšinou funguje tak, že pokiaľ spolupracujete v divízii, tak to znamená, že niekto z vás bude mať super damage a tí ďalšie dva mu budú robiť doslova štatistov. Kámo, krásny brocet za ďalšia citadelka. A tým pádom, že každý si chce nastrelať, každý chce mať tú peknú štatistiku, tak väčšinou sa fakt chodí, že každý si nájde svoju pozíciu, tú svoju lodičku zobere a veľmi sa nehrá na to. Ono sa hrá na to len v prípade, že v podstate, jak majú chalani všetci popúštaný matchmaking monitor, ktorý ukazuje štatistiku, kto aký je s tou loďou, tak samozrejme potom si nevedia povedať, že okej, táto divízia je strašne dobrá, tým pádom ako týchto treba odpaliť prvých, aby sme tú hru vyhrali. Lebo v prvom rade ide za ten win rate a ako náhle tú hru vyhráme, tak je to fajn. Tam sa väčšinou spolupracuje, tam si väčšinou fakt všetci povedia, že okej, tak po týchto ideme spoločne a keď týchto rozbijeme, tak potom je to free farma na zbytok mapy. Takže Kimoc pripíše prvý kill. Odišiel nám odtiaľ to Z-ko domáce, ktoré chytilo síce Shimu na Hydro, urobilo síce chvíľku fajn robotu, ale tá Shima odišla s pár HPčkami, Z-ko ostalo úplne fullové. Do toho zasa Hindenburg, kámo. Normálne, ďalší shot na Hindiasa. Hindias nevyzerá na to, že by sa chcel zasa akože čo i len pohnúť, uvidíme, či to tam doletí správne. Pozri sa, ďalšia. Kámo, ten Hindenburg, to je neuveriteľné. Na ňo letia granáty z Montany. Tá pomalá, slabá salva na 21 km a on si normálne príde pre tú citadelu, jak keby sa nechumelilo. Neskutočné, volačo. Neskutočné. Kámo, ten Hindias, to je normálne. Ako takéhoto Hindenburga dostať do hry, tak to je fakt, to je paráda. Jelida nám chcípol na Z52, ale druhá druhá Z52 tú Shimu konečne doklepla. Prečo nedoklepol dovtedy, neviem. Kohy medzi tým niekde, ty vole, Kohy prišiel o život takisto, pekne. Montana a Wooster, to je tak jediné, čo funguje. Ešte možno Montana a Minotaur. A tie ľahko pancirované križníky, kde Montana fakt ďaka tej menšej ráže diel tých 406 nedáva úplne, že overpenny, ale fakt tam tako napali citadelu. To je Montana bývala super lodička, fakt bývala. To bola proste, to bol trestajúci zázrak na mori. Ale je pravda, bolo to v časoch a v dobách, kedy tých bitevek nebolo 22 a nepridávali sa úplne nové veci, ktoré ako totálne rozbili tú bitevkárskú mechaniku. Začalo to celé Conquerorom, pretože Conqueror proste to bolo číre zlo, ktoré došlo do hry vtedy. A to si pamätá úplne každý. Hindenburg prvýkrát v živote používal asi VZD. Či? Tentokrát nechytil citadelu, čože úplne zázrak uňho.
Pekne. Pekne. No Kimo tu teraz drží. Už máme 2 milióny skoro natankované. Toto ešte bolo podľa last position. Tak uvidíme, či to hindia sa spláchne. Ale asi by mohlo. No jo. Hindias bol super. Ja bych mu po tejto hre normálne dal plus 1. Takže slušné chovanie. No. Tu nás farmí... Toto nás farmí Des Moines. Zo smokou Somersa. Podľa minimapy je to vidno. Kto a čo tam bolo. Dve dedečka, Hargum a Chabar sa točia okolo dečka, za nimi je Slava. Slava sa ich snaží pušnúť. OK. Z tejto strany Venecia, Zetko a Yoshino vedľa Kimota. Kimot má posledný heal, bude mať načítaný, teraz nechal hore tým jedným ohníkom, lebo... Jako nevedel, či ho niečo uvidí, alebo neuvidí. Stále sa tu čaká na Des Moines, prípadne na dopínačku na Albinga. Teraz ten Des Moines, lol, pozri sa. Tak Elbinga vypol a keby mu teraz zhodilo väčšiu disperziu, ak normálne to býva nezamerané, tak by vypol aj Demon na tej wall double kill, ak boli vedľa seba. Ale ono to nevadí. Pretože už tu máme akože 4. 4 kúsky z Montanova 166 je v dnešnej dobe a v dnešnej mete ultra výkon. To vám hovorím rovno. To je to ako Montana, dokonca keď sa pozriete, tak Montana podľa Wowstats začína chytať fialovú farbu, tuším niekde od 95 tisíc a viac ako 1 kilu na hru. Kámo, Enemacka Montana, takisto ako jeho kamarát Hindenburg. To sú normálne darcovia HPčiek. Toľko citadel, čo oni dostali, to je proste neuveriteľné. Jedna citadela z tých 7 bola do toho vústra. Všetko ostatné si rozdelal Montana s Indiasom. Respektíve Montana teraz prvú a Hindia spätne dostala Montana mierne vyuhľovaná, takže mierne nad siluetu ľudí, alebo nad lodičku, aby to dopadávalo pod dobrým uhlom. No, pozri ho. Montanka dead, pre istotu. Aby ti ľúto nebolo, krakeniak doma, 8 citadel. S Montanou, ako... Keby to bola, vieš, Shikishima, Yamato, niečo, že fakt snajpíš, no s Montanou proste treba chodiť tak nejak bližšie k tomu fajtu. Máme tam ešte stále Somersa. Ešte Petra. Neviem, čo stále robí to Yoshino s tou Veneciou. Oni sú tak šialení vzadu stále. Tí chlapci, že je to dosť zaujímavé. Ale v dnešnej mete asi úplne normálne. Že polka ľudí to hrá veľce špatne. Je hold bohužiaľ. Kimo to tu vycúvava. Zase sniper systém. Lebo sa tam chudák bičol, chcel trafiť plnú salvu. Do Montany nechcel si ju nechať už samozrejme, takže... Za toho Krakena to určite ale stálo. Veľká ráže Kraken, to už... To je fajn. Do toho Petro. Petro, ktorý zjavne celú hru sa niekde strácal. Teraz mám taký úplne lačný dojem, že Petro pôjde strašným spôsobom srať, pretože ten výstrel bol kurva dobre namierený a Petro mu do toho rovno točí. No jo. No jo. No to bolo vidno, keď to tam letelo, no. Tak tento šotík, ako 10. citadelka a 6. kill. 242. Nech sa páči, dobrú chuť. Tam mu typek píše, well, guess you had a very good day today, to znamená, že dneska si myslím, že máš veľmi dobrý deň. No tak, ja mám taký pocit, že kámo s Montanou 6 kg a 10 citadel, vrátane krásnu ničivačku do Petropavlovska, ako pú. Jakože, to bola hra, to je hra, ty vole, takto nejako sa hrávalo s Montanou za dobrých zlatých čias. Proste Montana to bolo monštrum, úplne monštrum. Do toho Colombo, ktorý samozrejme otočí broadside, pretože ako málo tie lode ukazujú broadside, a oši, pozri sa. Páne Bože, Kimo, čo si im zaplatil tým hercom, čo si im zaplatil? Do prdele práce. No hen, spojenec. V podstate tento kill mu ušiel o milimeter, pretože mu tam ostalo fakt, že 5 HP. Doslova, kým ho dožierali. Posledný Somers, už teraz máme 260. Ja strašne ľutujem toho,
že Kimod mi neposlal screenshot na konci, pretože tie base XP v tabulke proste museli byť brutálne. Na konci. Takže bohužiaľ, budeme len spomalovať, aby sme si vychutnali to horné skore, pretože 260 je super. Sme spotnutí. Necháme to dobehnúť. Ja musím fakt už teraz povedať, že v podstate aj napriek tomu, že nebude záverečná tabuľka, no bohužiaľ toto je koniec, nebude záverečná tabuľka, každopádne tá hra bola úplne úžasná, takže Kimotovi díky moc za poslanie replayu, vám díky moc za pozeranie a fakt nezabudnite mi k tomu prosím posielať ešte aj tie záverečné screeny, pretože tam aj to hodnotenie sa ľahšie hovorí, keď vidím aj tie base XP, ale po tejto hre musel byť brutálne, takže gratulka Kimotovi, že to takto zahral. Ďakujem NMAko, myslím, že musel do prístavu napísať, že díky moc za fajn horu. A vám ďakujem za pozeranie a dúfam, že ste si Montanku užili. Papi kipa.